Tuto máme môjho psíka a okuliare, ktoré sú zasnežené. Takže si on nich chce asi papať, nie? No a nedostaneš. Iba ich môžeš olízať. Tak dneska môj pes je blázon. Tak ideme sa kúknúť ako čo tá zima, akože teda cca sneh, čo porobil. Takže chodník normálny, zasnežený. To je tak celkovo všetko skoro, ale iba že pokopeme si ešte. Bazén je celkovo zamarznutý, lebo kopem a nič, takže to je zamrznuté a môj pes teraz nejde, čo je divné. A pred chvíľou som tu skákal. Dobre. Dobre teda. No. Ideme teda sa kúknúť niekde. Ideme teda dropnúť môj mobil. Drop test. OK, toto musím dať rýchlo dole. No, vy nič nevidíte. Dobre, teda. Búp. Búp, búp, búp. A vidíte už výborne. Tak toto iba. Si dropol mobil a nič sa nestalo, iba. Som sa iba trošku pohral ešte. Takže trochu som si ho rozkral nohu. Dobre teda. Ale dneska je jaký dobrý deň. No. Dobre. No, dneska je jaký dobrý deň byť na snehu. Môže sa hrať. Môžem hrať futbal už. Jej. No to tak už končí trochu, ale tu ešte je. Aj tu. Takže takto iba sneh. Neviem takto to zblížiť, ako vždy. Takže vidíme, aké tam je bordel. My tam bordel. Žijeme iba vidíme zle, alebo vidíme dobre? Výborne. Výborne. A nevidíme nič. Ideme utrieť. A vidíme. Sneh neuškodí nikomu. Sneh je výborná vec, úplne. Iba dávam dole, iba len tak do srandy. Dobre, teda to je tak všetko. Na zabhlené. Dobre. Teda, to je všetko. Čaute.